Ja už nemôžem písať. Aj tak iba KS-koval. Dobre, hráme. Dobre, a ja s tebou nebudem hrať. Nie. Ja avkujem. Držbu. Pozri, ideme taký profesionálny build. Scrying Orb, Brilliance, and now the reservation in Mana Potion. I can only write one thing. Goddammit. Dokáž, ticho. Sústredím sa. Musíš pingovať. Musíš sa naučiť pingovať. Ping, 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 ping. Už som si minul aj ping. Ona mi timičuje minionov. Push top, push mid. Ona mi hituje minionov. No. O, ten Ignite, čo som dostal, no nevím, asi ma sapil. Drti, nemôžem napísať GJ. Moja LCS taktika. Jaký to má range? No! That's fucking son of a bitch! Napísal by som, keby som mohol. Aj ja. Dobrý play, good job. Keby si sa tam podľa nevražil, ešte by si prežil. Ja viem, ale ja som myslel, že už ma to zabije, tak som klikal kvečko, že chod do prdole. Feťa ja. A potom som mu nakoniec zabil. To prd... Zomreš. Retarded man, level 10. 10 out of 10. Ale ten auto ten. How much retarded are you? Nefati, nafitoval som karmu. Keby to bolo aj tak normálne v živote. Jak si retardovaný? No, 7 až 10. No, tak ty by si bol 9. 9 z Bolo to 10. učovalo, že podľa jakú retardáciu máš. OK. Bolo by to SAD, jak sa hovorí. Nie, podľa mňa by to bolo smutné. No však sad. Smutné. Dobre. Hovor si tomu jak chceš. Smutné. Sad. Aby som napísal sorry, ale napíšem sorry. In a fucking Čo robíš? Pingujem. Tak to už zobral aj moju. Kukni, taký slušný dimič som mu dal. Nie, ja ho musím dať. Ja ho chcem, nechaj ho. Dobre. Potom sapijem ja teba. Nob! Prepáč, že sa flashol. Noob, report, čak to máš na report. To podáme ešte. A pierdole. Ne tak rýchlo, však ja som tu není. Doriči, jak ma dal ešte? Ty si, on použil ultinu a prestrelil to cez do mňa, zabil si ma vlastne týmto. Fishmate. Že on nejak použil ultinu, tak, aha, teraz použil, dobre, tak prepáč. Postihnutý To je debil. jedno. Som na teba na strany a to nemení nič na tom, že... Ty na mňa? že to neviem. Môžete zopakovať Dobre. tvoje reči pred chvíľou? Pred videom, áno? Jaké? Ty víš. Čo? Ty víš. Neviem rageovať, či čo? Nie. Čo? Som teraz druhýkrát demrie, chápi, čo to je pre mňa, je? Ne, nechápem. Tak nechám ďalej. Jaké boli reči predo mňou, či čo? No, čo si hovoril o istej dievčine? Ja akože, či chcem vidieť tú fotku, či čo? What? Cer na to. Umreš na rakovinu. Stejnak. Kľud. Až tak ďaleko nemusíme zachádzať. Ale môžeme ísť hlbšie. Dať Rengardov. Oh. To zabolo. But first, let me take a self kill. Po turret. Ono ma aj tak zabila! Moja hlava! Debil. Ježi, omlom som zaflashol. To vážne už zás? Áno. Ja flash nepotrebujem, ja som pro. Jasné. Tak sa flashne ešte raz. What the fuck are they? Ja si myslím, že by sme ich ešte dali. No dobre, poď sem. Ty, on je solo penta? Ďakujem, zabil si ma. Ešte ne. Pomsti ma! Triple, 6! Keby som mohol, omg. Tak si reportnutý odo mňa automaticky už. Na fitofany. Lel. To ťa malo zachrániť? Ešte nie je ani 20. Aj by som mohol healnúť karmu, ale víš čo? Líš sa túto hru. Čo?
Prečo tak trolíš tú hru, ale i keď. Som chcel, aby si prehral promócie, ale tak ty sa nedáš. Však som prehral. Vidíš, mohla byť zachránená. Však som prehral. To, o čom hovoríš. Ale aby si sa nedostal do tých ďalších. Ja aj tak to áno. Now the koľko? Dude, Penta. Omogo, vážne ťa netrafil hen taký toto blízky. Hej. Kde je? Je som tu. Kiwi. Dali sme barona. Už som tu. Volal mi tatino, že... Neviem, už som zabudol, čo si ho. Omogo, nemôžem ani napísať. Ja si chcem hitnúť. Paťo?